Poďme sa pozrieť na rozdiel medzi licencovaným a nelicencovaným realitným maklérom. A nie je to len o papieri, je to o vašej istote a ochrane. Väčšina transakcií v Dubaji sú off-plan projekty, teda projekty vo výstavbe. A tu vzniká problém. Nelicencovaný realitný maklér síce vie takúto kúpu zabezpečiť, ale následne pri akomkoľvek probléme nie je schopný váš apartmán prepredať. Nemá prístup k portálom ako sú Trachezy alebo RERA, nevie zabezpečiť oficiálne formuláre a v realitnom svete jednoducho neexistuje. Licencovaný realitný maklér je vašim partnerom počas celej cesty. Od nákupu, cez prepredaj, po následný prenájom. Je súčasťou agentúry, ktorá je licencovaná a musí spĺňať všetky právne náležitosti v Dubaji a takisto podlieha každoročnému auditu. A nezabúdajte, život je nevyspytateľný. Off-plan projekty sa stavajú väčšinou 2-3 roky a počas tejto doby sa môže stať naozaj čokoľvek. Práve preto potrebujete spoľahlivého realitného makléra, ktorý vás bude sprevádzať na celej ceste. V realitnom svete neplatíte len za byt, platíte za váš pokojný spánok, že všetko prebehlo legálne a tak ako má. To, či je váš realitný maklér licencovaný, si veľmi ľahko viete overiť v aplikácii Dubai Res, kde podľa mena vášho realitného agenta si viete overiť, či má platnú licenciu a ako dlho ju má.